Od 26. do 28. mája sa v Spišskom Podhradí, Spišskej kapitule a Spišskom Jeruzaleme uskutoční 10. ročník festivalu Dni Spišského Jeruzalema. Tešiť sa môžete na bohatý kultúrno-duchovný program, v ktorom nebudú chýbať koncerty, diskusia, sväté omše, pobožnosť krížovej cesty, divadelné predstavenia či bábkové divadlo. Viac informácií a podrobný program nájdete na stránke spišskyjeruzalem.sk. Farnosť Kráľovnej rodiny v Bratislave pozýva na diskusné stretnutie z cyklu Patrí súčasné umenie do liturgického priestoru s názvom Umenie a absolútno. Stretnutie sa uskutoční v pondelok 24. apríla o 19. hodine v pastoračnom centre pri kostole Kráľovnej rodiny na Teplickej 2 v Bratislave. Hosťom bude dominikán Mannes Stanislav Marušák. Viac informácií nájdete na stránke teplická.org. Kňazi a veriaci z farnosti pod Braniskom pozývajú na muzikál Príbeh Veľkej noci, ktorý sa uskutoční v nedeľu 30. apríla o 15. hodine v kultúrnom dome v Bijacovciach. Vstup je voľný. Farnosť Chmelnica pozýva na požehnanie motoriek a otvorenie motorkárskej sezóny v pondelok 1. mája. Požehnanie sa začína o 11. hodine 30. minúte na nádvorí kostola svätého Ondreja. Kňazský seminár svätého Gorazda v Nitre pozýva na deň otvorených dverí, ktorý sa uskutoční v sobotu 29. apríla. Program začína svätou omšou v katedrále svätého Emeráma. Chýbať nebude prehliadka priestorov kňazského seminára, zábavný program, spoločný obed a adorácia. Bližšie informácie nájdete na stránke ksnr.sk. Občianske združenie Ikony pozýva na prednášku vladyku Milana Lacha s názvom Amerika prisľúbená zem alebo misijné územie ohlasovania radosnej zvesti. Prednáška sa uskutoční vo štvrtok 27. apríla o 16. hodine 30. minúte v expozícii Ikony na ulici Milana Rastislava Štefánika 33 v Žiline. Rehoľa Františkánov pozýva pri príležitosti 800. výročia prvých jasličiek v Greču, ktoré vyrobil svätý František, na koncert s názvom Kompas, ktorý sa uskutoční v piatok 28. apríla o 17. hodine vo františkánskom kostole svätého Jozefa v Prešove. Vystúpia Tono Mesaroš a Cyril Jančišin, páter Gabriel Prievalský, Peter Milenky, sestra Antónia a ďalší. Viac informácií o kresťanských podujatiach nájdete na stránke www.viveska.sk a tkkbs.sk.